Nachádzame sa na náhorných plošinách Chiapas, odľahlej oblasti Mexika, ktorú zabudli civilizácia a hlavné obchodné kanály. A predsa práve tu za pár rokov s podporou obchodníka s kávou Malonga začala malá, tichá revolúcia. Spravodlivý obchod. Hospodárstvo, ktoré spochybňuje základy veľkých podnikov. A čo je spôsobené ovocím, kávou. Každý deň sa na celom svete spotrebuje takmer 1,5 miliardy šálok kávy. Číslo 2 vo výrobe hneď po roku. Planetárna stávka, ktorá je výsledkom jedinečnej špekulácie, 11 miliárd eur pre producentské krajiny, ktoré si delia trh. S 40% svetového trhu si z toho Brazília urobila svoju aktivitu číslo 1. Mechanizácia vykorisťovania s odolnejšími odrodami. Nakoniec bude káva nižšej kvality, ale vysoký alkohol má svoju cenu. Tvárou v tvár týmto kávovým gigantom malé plantáže izolované v horách zbierajú niekoľko kilogramov denne. Káva, ktorá je veľmi často jediným zdrojom príjmu. Čo sa zmenilo je, že dnes má káva polovičnú hodnotu ako pred 10 rokmi. A je na to dôvod. Ročná úroda 115 miliónov vrecie. Svetová produkcia výrazne prevyšuje spotrebu. Závod o produkciu spôsobil prudký pokles cien a špekulácií. Pre malých farmárov, ktorí nemajú svoje zárobky vopred, odteraz cenu určuje kupujúci. Hviezdy v dedinách Chiapas, že miestni nákupcovia kojoti využívajú vzdialenosť od miest na zavedenie svojho zákona. Riešenie tohto problému našiel otec Francesco van der Hoff. Pre tohto holandského robotníckeho kňaza by život indiánov nemal závisieť od pochybných sprostredkovateľov, ktorí majú všetko, čo môžu získať, aby udržali situáciu neistoty. Je nevyhnutné nájsť iné odbery kávy, aby sa platila správna cena. Otec Francesco tak vytvorí systém, ktorý urobí indiánov ekonomicky nezávislými. Takže musíte zasahovať do trhu rôznymi pravidlami, rôznym súborom dohôd, podľa ktorých spotrebiteľ vie. Dobre? Keď si kúpim túto kávu, je to etický zvuk na etickej úrovni, je to humánny zvuk a je to organicky dobré pre zem, matku zem a tak ďalej. Dobre, keď máte tieto tri nápady, potom je tu skupina spotrebiteľov, ktorá povie, dobre, idem do toho. Aby sme mali finančnú autonómiu, je potrebné predávať za vyššiu cenu. Otec Francesco má nápad vyrábať organickú kávu, ale predávať kávu za vyššiu cenu nestačí. Malí výrobcovia potrebujú pravidelné príjmy, aby hodnota kávy zostala konštantná a aby unikli špekulantom. V skutočnosti je potrebné vytvoriť nový hospodársky systém. Otec Francesco to urobí tak, že spojí malých producentov s novými hercami. V 1988 s pomocou humanitárnych združení vytvoril v Holandsku značku Max Havelaar, ktorá zaručuje nový druh podnikania – spravodlivý obchod. Títo malí výrobcovia budú úrodu stále kupovať za garantovanú najnižšiu cenu 121 centov za libru, aj keď trhové ceny klesnú. K tomu kupujúci pripočíta sociálny rozdiel 5 centov za libru, ktorý musia poľnohospodári opäť investovať do sociálnych projektov. Ale predovšetkým je to predbežné financovanie zberu, ktoré umožňuje týmto družstvám rozvíjať sa, keď nemajú finančné prostriedky. Ak kupujúci súhlasí so znížením svojich ziskov, je to aj účasť na zlepšení úrody, aby mal záruku kvality. Spravodlivý obchod však nesmie byť ekonomikou lásky. Káva musí byť skutočným aktérom na distribučnom trhu. Túto difúziu zabezpečuje obchodník s kávou, generálny riaditeľ spoločnosti Molongo. Jean-Pierre Blanc je líder vo Francúzsku na trhu špičkovej kávy. Už 20 rokov cestuje po planéte pri hľadaní vzácnej kávy. Vďaka nemu budú mať malí výrobcovia konečne prístup k skvelej distribučnej sieti. Molongo súhlasí so znížením svojich ziskov a nakupuje kávu za dvojnásobok trhovej ceny, pričom prináša značke Max Havelaar prostriedky na kontrolu a udržiavanie kvality produktu. Jean-Pierre Blanc je tiež presvedčený, že je nevyhnutné odlíšiť sa hraním karty kvality. Čo chcem urobiť, je priniesť týmto mužom a ženám, ktorí žijú spolu a ktorí majú vášeň, iba vášeň, robiť dobrú kávu, moje know-how,
aby som im pomohol vyvinúť túto dobrú kávu a zaplatiť správnu cenu, aby mohli mať trvalý ekonomický rozvoj. Kvalita. To je skutočným prínosom týchto malých výrobcov. Bezúhonná káva. S označením Max Havelaar a Molongo vstupuje káva, ktorá je výsledkom spravodlivého obchodu na hlavný maloobchodný trh. Dnešným výsledkom je 35% rast vo Francúzsku. Spotrebitelia sú pripravení zaplatiť o niečo viac, aby mali to najlepšie.